Vybavenie psej lekárničky. Ja tu toho mám ohromne veľa, ale je pár vecí, ktoré by si mal mať jednoznačne doma. Škrtidlo, aby si vedel psovi okamžite uškrtiť prípadné krvácanie. Ďalšia vec, karbosorb, to je čierne uhlie. Toto psovi dokáže v žalúdku absorbovať akékoľvek toxíny, ktoré zožeral. Žiletka, stará dobrá detková žiletka a kliešte na pazúre, tie sú jednoznačné. Nezabudni mať aspoň jedny nejaké klieštiky, ideálne takýto peán, ktorý vieš naozaj zacvaknúť. Keď ho zacvakneš, tak on zostane visieť. Tým si vieš veľmi veľa vecí prichytiť. Glycerínové čípky, vyberač na kliešte, veľmi jednoduchý, obyčajný za euro a zo pár nejakých obväzov a takýchto vecí. Keď budeš mať tieto veci doma, neslúžia na to, aby si vedel vyliečiť psa. Slúžia na to, aby si vedel psa zastabilizovať, kým ho prevezieš k veterinárovi. Ukladaj, zdieľaj a celý zoznam je individuálny. Spýtaj sa svojho veterinára, čo ti odporúči.